Pokračujeme v rokovaní bodom číslo 11. Návrh na všeobecné záväzné nariadenie o kladení s odpadmi. Pani inžinierka Štefaníková, nech sa páči. Pekne, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Predkladám vám návrh všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Vranov nad Topľou. Ďakujem. Tento návrh bol spracovaný vlastne na základe nového zákona o odpadov, ktorý platí od 1.1.2016. Také novum tohto zákona je to, že sa vlastne mení od 1.7.2016 systém financovania separovaného zberu v meste. To znamená, že náklady na jeho zabezpečenie preberá organizácia zodpovednosti výrobcov, tak sa tie organizácie volajú, a vlastne my budeme zodpovední a platiť len za financovanie za zber zmesového komunálneho odpadu, drobného stavebného odpadu a biologicky rozložiteľného odpadu. Znamená to vlastne to, že pokiaľ budeme separovať intenzívnejšie alebo dôslednejšie, tak budeme menej platiť vlastne za komunálny odpad, tak ako to vlastne som povedala, s tým, že musíme zvýšiť tú separáciu. Takže to je také novum v tomto zákone a aj je to premietnuté do návrhu tohto všeobecne záväzného nariadenia. Ešte čo tak sa mení oproti pôvodnému stavu, je to, že na zberný dvor sa zakúpila mostová váha, ktorá je osadená na zbernom dvore a občan, pokiaľ príde na zberný dvor, donesie tam drobný stavebný odpad, tak za tento mu bude zvážený na tejto váhe a vydá sa mu normálne lístoček vážny a zaplatí toľko, koľko doniesol. Čiže bude to presne a ten poplatok je určený, to ste odsúhlasovali, to je v zmysle VZN o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Čiže to sú také hlavné veci, čo akože som chcela upriamiť. Tento návrh bol vlastne tak, jak je, v súlade so zákonom zverejnený na našej stránke, čiže bol priestor na jeho vyjadrenie, aj občania sa mohli k nemu vyjadriť. Takisto bol prerokovaný v Mestskej rade, Mestská rada, ktorá odporúča mestskému zastupiteľstvu uznieť sa na tomto všeobecne záväznom nariadení. Tiež bol vlastne rokovaný aj po jednotlivých mestských častiach. Takisto jednotlivé mestské časti sa s ním stotožnili a odporúčajú mestskému zastupiteľstvu uznieť sa na tomto VZN-ku. A tiež to bolo aj na komisii výstavby a životného prostredia, kde takisto komisia odporúča, aby to VZN bolo schválené. Ďakujem. Keď budete mať otázky, rada zodpoviem. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Mudrák. Vážený pán primátor, vážené kolegovia, kolegyne, o triedenom odpade sme sa bavili hlavne pri schvaľovaní rozpočtu na tento rok, pretože tento odpad na podiv nás, triedený odpad nás vyšiel, dosť zaťažoval nás a občanov. Konečne je tu systém, ktorý občana nezaťažuje finančne. Je systém, ktorý by nám mohol pomôcť. A vtedy sme rozprávali, ale chcem dať do pozornosti, že od pol roka treba zvýšiť angažovanosť, treba, ja neviem, osvetu robiť, treba, ja neviem, vyhlasovať súťaže a rôzne propagačné materiály a propagačné veci. Aj tu chcem vyzvať tú televíziu našu B52 alebo TKR, nech sa do tohto problému zaangažujú aj teba, pán primátor, osobne, lebo triedenie na úrovni 2-3% to nie je nejaké triedenie a zvlášť by sme sa mohli zamerať podľa skúsenosti tam, kde to triedenie nejakým spôsobom nie je alebo je evidentne nižšie, hej, kde tí ľudia k tomu nemajú taký vzťah a možno, pretože si myslím, že keď sa prechádzam po meste, sú lokality, kde sú rodinné domy, kde tých vrec je viacej, kde sú bytovky, tie vreca, tak my ich nevidím veľmi a
Myslím, že tam máme veľkú rezervu, mohli by sme niečo ušetriť. Aj v súvislosti s tým, my sme teraz schvaľovali záverečný účet mesta a hovorím o tom, že máme pozitívne hospodárenie. Možno, že ešte sú nejaké rezervy, ktoré by nám v budúcnosti pomohli a dajme jasne najavo občanovi, že pokiaľ bude viacej parovať, bude menej platiť. Toto je alfa i omega všetkého. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Pribula. Vážený pán primátor, ja v súvislosti s prerokovaním všeobecne záväzného nariadenia dovolím si doplniť jedno uznesenie. Mestské zastupiteľstvo žiada primátora mesta o pravidelne štvrťročné informovanie občanov o nakladaní s komunálnym odpadom v mestskom občasníku, ako aj v regionálnych týždenníkoch. Svoje návrh odôvodňujem tým, že proste na to, čo predrečník naznačil, roky to presadzujem, nejak sa to nepodarilo. Proste verejná angažovanosť sa dosiahne len vtedy, nielen osvetou, ale aj konkrétnym číselným tlakom. Čiže informácia o jednotlivých položkách separovaných. Možno niekto separuje jednu fľaše, nie separuje iný odpad. A najmä teraz, keď nám to platí štát cez tú firmu, tak to je jasná motivácia, že keď pôjdu čísla tieto a porovnať tú komunálny odpad s predpisom. Vieme asi nejaké, vyberia sa na určitú sumu a asi aké množstvo by malo mesačne, vieme si to narátať, tak vieme ich motivovať. A keď budú lajdáci občania, jednak síce zákon ukladá tam sankciu voči tým, čo neseparujú, budú mať jasne motivačné čísla raz za štvrť rok po mesiacoch zverejnené, že áno, tak sa to vyvíja, vážení občania. Keď ste lajdacky, tak tie čísla potom s čistým svedomím poslanci zahlasujú za úpravu, ktorú budú požadovať čísla. Čiže tento návrh môjho uznesenia navrhujem. Ďakujem. Dobre, určite aj dnes vy ako poslanci ste obdržali informáciu, ako sa to vyvíja, pravidelne budete obdržiavať a smerom ku koncu roka a k týmto ešte intenzívnejšie. Ale toto je dobrý návrh, pretože aj tak pripravujeme určitú kampaň a určitú osvetu, lebo bez toho, to je asi permanentný proces, stále budem musieť sa tomu venovať, pretože ozaj to separovanie chceme, aby bolo čo najlepšie. Takže dobre. Nech sa páči, pán poslanec Kočiš. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, ja by som sa chcel spýtať, že či by nebolo možné, ako pri rodinných domoch, ktoré, ja hovorím príklad Závinice alebo kde, tam my dávame do sáčkov tie umelé hmoty a ja neviem všetko. A to v tých domoch smrdí, umývame, to je jedno. Či by nebolo možné nejak vymyslieť rozloženie na jednej ulici kontajner aspoň na plasty? Lebo to víno ešte vyplachneme aj toto, že to potom v dome smrdí. Raz je to z jogurtu, raz od mesa, raz z toho a ťažko to umyť. Či by nemohlo byť, ja neviem, na Eduarda 1 hore, ako, že by tí ľudia mohli tam to triediť a že by mali taký lepší luxus, lebo to bola požiadavka od ľudí. A ďalej som, že tie veľkokapacitné kontajnery, to si platí každý sám, alebo... Teraz myslíte veľkokapacitné na drobný stavebný odpad, alebo všeobecne? Ja som si všimol, ako chodím, že sú pristavené. Ja nezisťujem veľmi, že kto ich dal, ale tam je taká zmes všetkého, železo, umelá hmota, sklo, farby a všetko, že tam by trebalo upozorniť aj toho správcu, ktorý tu má na starosti tie kontajnery, respektíve keď si aj niekto objedná, tak nemôže tam vyhadzovať všetko možné do toho, lebo v podstate ide o prírodu, ide o nás, ide o to, že keď chce stavebný odpad, tak stavebný odpad je múriv a ja neviem čo všetko, alebo drevo tiež by mohlo byť samé železo a sklo a toto. Čiže také pripomienky, ktoré sú. A ešte, keď ste hovorili, že dostane ten lístok, potom ide sa platiť na mestský úrad? Nie, no zaplatí priamo tam. Na zbernom dvore. No dobre, to je dobre. Ďakujem. Nech sa páči, pani poslankyňa Lenková. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja len jednu otázočku. Tetrapak. K plastom alebo ku komunálnemu? Plastom. Aby plastom. Som vedela. Presne, ďakujem. Áno, toto asi budeme musieť v tej kampani, lebo veľa ľudí nevie niektoré veci a
budeme musieť to tak častejšie, aj vo verejnosti, akože by to bolo. Nech sa páči, pán poslanec Topľanský. Ďakujem za slovo. A že plechovky odpíva tiež k plastom. Tak. Plechovky odpíva ani nie k plastom. To je komunálny odpad, takýto, lebo triedíme sklo, papier, plasty a to aspoň nie je ani bolo. Jedna z týchto strojí. Bolo tam na, tak to bolo na tých oznámoch. To, to som len tak na okraj. Ja tiež som chcel povedať to isté, čo v podstate hovoril tu na pán poslanec Kočiš, že na Viniciach a my sme svojho času do Čemerného trošku bojovali za to, aby sme tiež tam mali možno rozmiestnené tie kontajnery a tak ako prípadne pri rodinných domoch na Viniciach by mohli byť rozmiestnené tie na Separ, tak aj v Čemernom. My sme síce na ten na Ružovú ulicu umiestnili 3 kontajnery, ale nikto v Čemernom nevie, že to tam môže nosiť ako aj pár ľudí, ktorým sme podali ústnu informáciu. Takže aj pre oblasť Čemerného by som poprosil, aby možno, keď už to bude len toto jedno miesto na tej Ružovej ulici, kde sa môže komunál vyvážať priebežne, alebo nájdeme možno ešte 2-3 vhodné miesta na Mravenisku napríklad, alebo tej časti, ako je Sadová ulica, tak by bolo fajn, aby sme mohli aj tam ten separovaný odpad vynášať. A jednu otázočku ešte som mal, keď sme teraz pri odpadoch, som si všimol, že v priemyselnom parku teraz je tam niečo sa vyviezlo a tak ďalej, ako je nejaká zemina alebo niečo také. Tam som sa chcel spýtať, či to súvisí s nejakou našou stavebnou činnosťou niekde, alebo alebo na základnej škole Lučná, ako niektorí si pamätáte, tam boli piloty, kde sa uvažoval chemický a fyzikálny pavilón. Len vzhľadom na to, že už prešlo 25 rokov a už vieme určite, že ten pavilón sa nebude realizovať a pani riaditeľka tú plochu chce využiť, lebo on bol zasypaný tou hlínou. A pani riaditeľka chce využiť to na nové ihrisko futbalové, tak jednoducho tá hlina sa odtiaľ odviezla na priemyselný park. Dobre, ďakujem za odpoveď. Áno, je tam terénna nerovnosť, je tam taká prehlbina v priemyselnom parku, tak to zavážame hlinou z ihriska, ktoré budujeme na základnej škole Lučná. Ďakujem. Ak sa nikto vás nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Najprv dám návrh pána poslancu Pribulu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo žiada primátora mesta o pravidelné štvrťročné informovanie občanov o nakladaní s komunálnym odpadom v mestskom občasníku, ako aj v regionálnom denníku s dôrazom na vývoj triedeného odpadu. Ďakujem. Dám hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Za 21, proti nikto, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Ďalším bodom... Musíme všeobecné. Aha, dobre, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na prijatí. Všeobecne záväznom nariadení o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Vranov nad Topľou. Ďakujem, dám hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Za 21, proti nikto, nikto sa nezdržal. Všetko? K tomuto bodu máme všetko. Ďakujem.